Naber? Çok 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 oyun. çok. Jihol, ty si pochystať aspoň kým si došiel dom. Valo, Ale hej. hej. Dneska boli Dneska boli krátke tie krátke tie noviny, noviny, nejak ako 28. 28 čo čo. No, pohodička. Ja som si nachystal už dopredu update, aj sluchadla, aj všetko, aby nemeškala. A aj tak ešte tu není. Mám Ona to. kde? Kde? Vybehne. Ona rozohrala niečo na začiatku. Neviem, ti kokos, niekde v tej prvej misii podľa mňa moc toho nehrala. Akože prešla ten úvod určite. A tam to dropla potom. Však ani nehrala, vtedy nebolo času. Hlavne by si mohla dať na Discord najskôr a pripojiť sa do hry. Hej si. Lolo, tebe vyskočil ten, že som live? To na Discorde? Som nečakal, že to bude ešte fungovať. Neviem, či Neviem, to či to bolo bolo z z Discordu, alebo z Discordu, čoho. alebo z Myslím, že tam som niečo inštaloval takéhoto čoho. jakého bota. Neviem, že to nemusím pozývať. Zatiaľ. Jak sme sa vlastne napájali do tej kampane, keď sme chceli spolu normálne naraz? Takže nepamätám. No, ty No, chceš ty chceš začať od od začiatku, začiatku, nie? nie? Áno, áno. A si by som vytvoril možno ja Aby kvôli sme tomu začali. môjmu bugu. Ty Ty musíš musíš byť vyhodiť hodinu teraz teda sám sám ešte prvú prvú misiu. misiu. Počkaj, to musím vážne absolvovať? Celé znova? Ty kokos. Tak to... To je bullshit. Poď Poď, kľudne, ja kľudne, som ja za som to za nájom. nájom. Možno Možno sa sa odpočujem, odpočujem, keď keď ti ti to to bude bude trvať. trvať. Mne sa to... A neviem, na čo to... Na čom chcem ísť tú kampaň? To je normál, Normál, asi asi difficult. difficult. No dobré, Tam to dobré, akurát tak to zatiaľ. idem... Tak to idem odrašovať. A... Ty sa teda kľudne nájsť. Však to bude... Ja si myslím, že to bude 15 minút max, keď to už viem, jak čo a ako. Fúha, si veríš? Myslíš, že to také dlhé? Dobre, dobre, Myslím si, dám že si stovky. Syna sa môže myslím zatiaľ si, že aspoň to vidím. prichystať. Čo si pustíš? Ten Ten stream, stream, nech nech to to vidím, vidím. nech mám Ne, kam ne. čo kúkať. Dobre, dobre, aspoň niekto sa bude kúkať. Ty vole, mne to mazne tie savey teraz vlastne, že? Ale však je mi to jedno, lebo že aj tak z nich viac nevyťažím. Tak to je nová hra. Opravdu chcete spustiť novú hru, veškerý postup príbehu kam a kampane bude strácen. Príbehu v kampane, OK. No dobré, nech je strácen teda, však čo už. Ja neviem, asi to má všetko nastavené. Loví to ty. Tak normál dávam. Dobre, to bude ľahšie, keď sme to išli vtedy na tom, na tej trojke. Akože môžeme dať aj Môžeme tú dať v trojku. trojku. Už tam ťukol. Ale tak môžeme to zmeniť, nie je to jedno. Lebo Lebo že že vraj tam tam je je rozdiel rozdiel dosť. dosť pri No verím, difficulty od update. updateu. Akože čo ju teraz, oni polavili či boostli, ja už ani neviem. Že je to ľahšie. Aha. No uvidíme. Som čítal na tom Čítala to Reddite a Reddite a typci typci sa sa tam tam... no me Oné hádali hádali medzi medzi sebou, sebou, že že kúkol som kúkol si som vašu vašu históriu, históriu, že že tí, tí, čo čo píšete, píšete, že že je je to to ľahké ľahké a a týždeň týždeň dozadu dozadu ste ste sa sa rozhodli, rozhodli, aké aké to to je je ťažké. ťažké. Takéto Takéto hádky. hádky. Klasika. No, neviem, uvidíme. Ja som myslel, že oni upravovali difficulty kampaňovej len tej štvorky obťažnosti. Celé, Celé, všetky, všetky tie tie mobky, mobky, čo čo strieľajú strieľajú mimo mimo obraz, obraz, tak tak majú majú menší menší ten ten aim aim. a A takéto takúto podobnosti podobnosť majú. majú.
A tu Perry celé prekopali nejako. To som zvedal ináč, no. Môžeme dať. A uvidíme, neviem koľko budem, však ráno budeme mi celkom skoro vstávať, takže nejak extra dlho nebudem, ale nejaký operačník možno rýchly, neviem, uvidíme. Asi majde v príbehu. No neviem, kde si v príbehu ostala? Nevie ani ona, ale niekde v úvode je. Podľa mňa ešte neodišla z tej prvej pláne, kde sa s tyraninmi, akože z tej džungle. Ale čo bola v tej lodi, alebo čo to je? Ježiš, vidíš, to mi napadlo. Myslím, že hej, lebo však hrala s nami aj ostatné veci, takže musela byť. Určite. Hej. Ináč aj tie katceny sú na ultrawide, ale ja teraz neviem, či sú orezané, alebo asi nejsú dorobené, musí byť orezané z hora z dola. Uvidíme, keď budú hlavy chýbať. To je pravda. Ale začal to vyzerá dobre. Zapojiť aj webku, ale keď mám inak spravený setup, tak mi nedočiahne proste ten kábel. A potrebujem kúpiť predĺžovací C-čkový. Ono je len C-čko, C-čko. Ja mám asi... Koľko metrový taký? Mi by stačil meter úplne, no ale... 5 alebo tak som kúpal. C-čko, C-čko? Mhm. To kvôli čomu? Keď sa nagaučím, tak musím zapojený rolovať, čo to šeš. Ale ty si vieš stiahnuť nejakú Twitch appku, ktorá ti spraví z telefónu kameru? Hej, myslel som si aj, ale nechcel som s tým pátlať. Ja som ani nevedel, že dneska budem zapínať ten stream. Dobre, toho týpka. Jedno štípek mi píše, že akurát je v krčme, že zrovna dneska, tak si to kúkne zo záznamu. Čo v krčme majte? Neviem. Prečo nás ale... kúpujem? Chcel som si túto prvú pozrieť ešte. Okay. V tom ultrawide, lebo sa mi ľúbila a túto som si chcel ešte vychutnať. A ostatné už, sarem. Dlhá je, ty kokos vydatná. No táto a tá posledná bola, keď došiel tým týpek bez prilby a medom, si vedel, že je dôležitý. Áno. No už padám ono na zem. Rozmýšľal potom, že vypnem aj nejaké UI, aj titulky, aj všetko, aby som si porobil nejaké screenshoty pekné konečne, keď už je to široké. Veď si singlepore môžem si zapnúť potom. Ó, vidíš to. Ale to teraz tu nebudem zdržovať. Myslíš, lebo si vytáť toho prílbu cesto. Či sa to dá aj v tom prologu. A v čom to je? Dám escape, potom je preskočiť posledný bod, odejít na hlavný. Nevidím tu nič. Fotorežim F-ko, OK. F-ko, no. Hej, už som to objavil. Zorné pole, jasné. Týfnik na tom streame, ja som to. Že to hľadaš ešte. Jaj. Filtre sú tu nejaké, ježiš, fuj. Expozícia, jas, kontrast, postava. Na tu sa menia výrazy. Obličej. Ale nevidím to, že by tu bola helma a sa dala dať dole. Helma. No to je tu, že helma, ale to je iba asi až potom prologu. Lebo to ti dá dole tú helmu práve asi, no. Alebo nasadí. Hej, no. No a teraz keď všimneš, jak má on ramena postavené oproti hlave, tak to je iný typ toho obleku. Hej, vážne? Ja to nerozoznávam, všetky sú také kentické tie šobre. Hm.
No dobré, dobré, ľúbi sa mi, že s tým tabom je to... Vlídka smrti je kriminálka na... Kto brzdíte tutoriály na každom metri, hej? Dá sa vypnúť. Je to, čo musíš podržať, to neviem, ale to napravo, čo sa teda vypnúť. Hej, to viem, že tie... A tie mi nevadí, len tie... Neviem, kampaňové, ale trač. Je teraz celé vykrývanie, okej. Frangem Moth vyšiel. Ale hovno, nice. Potom táto marimba. Nechý lovo. Nechý lovo. Nechý lovo. Nechý lovo. Nechý lovo. To vyzerá ako Peinára. Fortnite. Keď holduješ medzemník, tak spamnúť dodge. Keď čo robím? Ja, aha, holduje. Aha, no to je toľko dobré, keď šprintuješ s tým oným. Ja som mal uhnúť, okej. Okay. Teraz ma to... Je to nový fixov, tak by som si nevyskúšal. Môžeme to otestovať, no. Ja vlastne teraz dostanem asi, dúfam, aj ten achievement za túto, za ten prolog, čo som nemal. Mal by som dostať. Zvedavý strašne, keď už som si vymazal celý progres. Pamätáš si, kde boli nejaké kolektívy na začiatku? Nie, nie, nie. Ale prvé, myslím, potom to už, keď budeme spolu. Ako tak. To je hra... Nesú ani nejak schované tie kolektívy. Ináč, hej, no, boli celkom easy. Ale zdá sa mi, že vidím oveľa viacej, čo mám lepší prehľad, keď už mám na široko konečne ten obraz po fixe. Nie, vyzerá to tak celkom. Taká menšia mi príde do toho stáva. Áno, aj mne. To trošku strátil na tej mohutnosti, keď si kryl tomu obrazovku. Svoj presný výstav. No a teraz keď dáš Perry a na týchto malých, tak by to malo doplňať Childy. Jaj. Nevšimol som si, keď sa nejaké... A stačí, musí byť perfekt, ale... Nemôže to byť tento modrý. On doplňal aj predtým, ale teraz by hoci, ktorý mal doplňať. Mhm. Je akože aj...
No ne, mám to plné, to zistím potom počas behu. No, doplnilo ti. Bo ja to vidím opozdenie. Á, vlastne pravda. Na teba 4 doplnilo. OK, nice. No to je dobré, lebo to dáva small frame-ov. To bude dosť dobré pre bulvarka, no. Ja s tým načo budú tak skrát, keby išlo spamovať, tak aspoň si dohýlil. No, to som zvedavý to. Potom by som si dal za bulvarka nejaký operation, keď tam všetko mi ti bude doplňať, lebo on s tým štítom akože kur to robíš. Alebo dosť často. Ja neviem, či to platí na tým dal. I tu vec. Alpha, Kelstras, if you can hear me, I have the virus bomb. Head it to the orbital launcher. Strašne bitrate na Twitchi. Jaký? Hej, ja som tam nastavil dosť vysoký práve, že? Ale možno to nestíha, neviem. Ono to nepustí, možno nemáš nejakou propíštom. Ja, to je pravda vlastne. Kde môže vôbec na svoj čo chceš, ono to bude jednoduchého nastala. Ale máš to na 2K, UHD iba. 2K 6 refe. OK, to pokok fajn. A ja teda mám dosť vysokú senzitivitu, takže asi sa dosť často točím rýchlo. To môže byť, ale na kontrolovaní by to bolo, ježiš, asi príjemnejšie. Teraz mi dorazil. This log. My kill team crash landed off course. My brothers are all dead. Slain by tyrannies. I have the virus bomb. Moving to the orbital launcher. We'll fire into stratosphere where it will disperse over tyranny positions. Kam mi vyletelo? Pozri si v zázname teraz.
do neskoreniu. Chcel som ich odpáliť nejakým výbušným sudom a... Vidím. No, koľko si povedal, že to bude? 15 minút? No, ale po videjku, po animačke, ale aj tak je to už dlhšie asi čo. Sme na 26 minútach a zapol si to tuším v 3 minúte. A to je... To je po... Už po tej animačke myslíš? To je ešte s ňou. Lebo tá vám bola týko, neviem, 3-5 minút, neviem. Dlhá, no aj svine. Marcel dostal od Kubika nejaký bity. No, viem, čo ste sa bavili. No, čiže teraz už ešte mám. Mi to leze pre tom, kedy si došiel cez Vianoce do Lidla, kúpovať tie ono. Sladkosti ako pečinky, také pečivo, keby si takéto sladké fajčil. Hej, ja viem, ešte už viacej ľudí mi toto ukazovalo a všetci fajčia tieto one koláčiky, ja neviem prečo. Neviem. Mal sa kôžiť, keď iba to vypečil, že mafíny a štrúdle. Mafíny? Čo pečíš? Štrúdle, ty kakos. No to je takéto vzúci. Cheesecake. No. Hej, cheesecake, to ešte, že kamer ukazoval. Ja tam som, aha. Čo cesta ďalej? Ja mám nárok na nejaký... Na nejaký drop ešte ďalší. No, mne sa zdá, to som zabudol, že oni tam pribúdajú aj ďalšie. A ináč, tebe sa to počíta, keď pozeráš na tento môj stream? Má to 31%. Ale... Lebo viem, že na tom Diable to išlo aj skres ten môj, no. Ale je tam, že mena a nejaký skin na zbraň škaredy. Klasika. Duchu stroj. Jak Golden the Show, vieš? Myslím, že Golden the Show, ten čo bolo strašné. To ti páčil? Mhm. Mne sa nelúbil moc. To bola moja prvá interakcia s tým celým univerzom. Mhm. Ale vôbec tam mám skúsiť. Akože zopakoval by som si to možno, lebo si to vás nepamätám, ale viem, že som nebol teda nadšený. Ja som celkom fanúšik originálu, nemám všetko nakúkané. To som tuším, že v kíne videl ešte. Ty kokos. Ale tiež som to pozeral, keď to bolo aktuálne, keď to vychádzalo. Tam hrá Scarlett Johansson? Mhm. Ona hrá tú Major a Backstola. Hej, no tú hlavnú holku, ja už neviem. Už je kúka práve na to, a to CGI, takže to už tam nestalo. Tam mali dobre vyriešenú nudity, lebo oni nemajú vlastne nič z týchto orgánov, takže... Hej, šikone je robot, alebo také niečo robotí. No, však ono to je v tej budúcnosti, kde už proste si nahrádzaš party tela vlastne augmentáciami a nemusíš mať nič vlastne, len mozog, alebo proste už nejaká myseľ proste.
skránke. Hej, ale jestli niečo stalo, alebo tak... To už si nepamätám. Že ona je celá iba ten robot. No je celá, hej, ale mne sa dá, že kvôli tomu, že ona je akože tá špeciálna jednotka, nejaká special force policajná, ale neviem, či mala nejakú nehodu alebo nie, to už si nepamätám. Ona má toho kolegu, čo príde o oči a dostane k robotu. Tie biele augmentované, hej, to je úplne také najznámejšie. Úplne takisté mesto, čo je Cyberpunk. Hej, ono to je veľmi ináč podobné tomu Cyberpunku, však je to rovnaká tematika. Sranda, že tam trailer je koniec toho filmu. Aj to najväčšie zápečko. Všetko je tam? No foil. Mega šmiklovka. Dobre, oni toto odpadli. Čo sa podarilo? Alebo... Čo tam bol? Ja neviem. Lebo však tá výrava, ten... Títo... Jak sa volajú? Exterminátori planetárni, neviem, jak to presne majú ten názov. Ale však oni mali, že tá bomba by mala otráviť všetko na planéte a potom by ju mali ešte nejako kreknúť, akože úplne. Ale... neviem. Tadá. To je taký twist, čo nečakal. Inak si ťa hovoril, čo má hlavne tie 4 bodky? Nie, to ma zaujímalo, čo to je. To je všim, za každých 100 rokov sa dostáva zlata, za každých 50 strieborná a to máme v lepke, jak odznak. Takže tých pália rovno do ksichtu? A že si dávajú do takýto vysokohodnotení. OK. Ježiš, áno, už vidím tie ksichty v tom fotomóde, bože môj. Dobre, ten bol nastavený. Ešte týka scény, veď oni nie sú sexy, však oni boli Blackberry. Je vlastne, hej, vidíš, ja to zabudol, že my sme mali všade tie oné pary. Ešte, že ich napadlo aj toto fixnúť. Blackbird.
Na čo? Na čo upgradeuješ? Neviem, to je spolviku. A ten načo máš na čo upgrade? Hej, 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 to mi poplo. Jak som ho strelil. Potkaný. Čo to je? Tom beha. Možno sa to akože podarilo, ale toto není iná planéta ako tá, na ktorej sa to potom odohráva ostatné veci vlastne. Že túto napadli tí tyranidi, ale zničili ju vlastne, ale presúvali sa aj tak na ďalšiu. To čo myslel? Nie kúknuť na YouTube tú kascenu prvú. A malo by tam byť, že... Ktorá planéta to je? Tak začína textom. Kadaku. No... Ale neviem, čo to znamená. To uvidíme v tom normálnom. Na tom stroji. Stroji to je ukázané. Mhm. Dáva mi to aj keď teba sledujem 48%. O, paráda. Ja keď to mám pustené len tak akože kontrolne na mobile, tak mi to tiež mi chceš dávať. Možno to je. Výmožku, že to trochu kose. Ja musím ešte čo teraz vlastne urobiť? Už iba na tej lodi sa pomotať a tam to bude, hej? No myslím, že... Dobre, tak sekundičku, hneď som tu, mutnem sa. My duty is my fate. What is your fear? My fear is to fail. Okay, some too. What is your reward? My salvation is my reward. My salvation. Is Minecraft. What is your pledge? My pledge is eternal service. Má taký zvláštny face tej dvojke, akože nevyzerá zle, ale taký, neviem, niečo mi tam nesedí. Mám pocit, že mu spravili moc veľké výrazné mihalnice a vyzerá, má taký baby face trochu, akože má veľkú sánku, je drsný a všetko. Achievement! Ale proste pritom je taký rozkošný. Kto oni? Titus, hej. Neviem, niečo mi tam nesedí, úplne spravili dačo, že vyzerá jak proste malé dieťa. Ktoré moc rýchlo vyrástlo.
Hodil som to do Google, našiel som jej nejako Titus Flavius, rímsky císar. No. Akože v jednotke vyzeral viac manly, podľa mňa. Možno kvôli tomu, že menej poligónov tam mal. On sa nepodobá moc na tú, tie obrázky, čo boli v promo. Ja si nepamätám, aké boli. Na Discord. Také tie predrenderované kasce. Ja pozriem. Vyzerá to inak. No, je to iné, hej. Ale je aj v mobilnej hre, keď sa chce vedieť, vyzerá ešte inak. Kým hra solo, tak si vyskúšaj tie veľmi ksichty, čo tam sú. Vyskúšam. Tomu dá dole helmu akože? Hej, to jak na fotomo, tak mu to instantne vypne. Ježišmaria. Prečo má otvorenú hubu a kričí tam do Korán? Hej, hej. Bože. Sú tam aj nejaké postoje alebo niečo, či len toto? Ukáž rámečky, logo, expozice, filter, expozice, jas, kontrast, no to je nejaké moc kontrastné, mi to príde. Expozice. Ty, krpes. Jak to skrýva, ukáž? Obnoviť, skryt rozhraní, F. Dobre, screenshot na Steam pribavené. Kata srpa. Ale tu na to vyzerá to dobre. No dobre, toto sa mi už nechce tu načúmať. To... To takto si hral, ja som hral dole. Ale oni v kaptenách si to dávajú dole aj v tých zásadných momentoch a tak. A nepačia ti ich ksicht. No také mi potom prídu si postaví Blackovi. Áno, áno, ja som chcel, aby boli menej individuálni. On ten Chiron, ten Černok, ten je asi najviac obľúbený. Obľúbený? No, ale teď sa nečo, že on má celkom dobrý ten arc, že verí tomu Titusovi od začiatku. No aj. A potom, keď dojde ten najväčší test s toho onou, s telepatickou čajkou, tak tiež on zabije. Ináč už sa mi vyhodila tá hláška, že som online, že vás môžem pozvať do hry. Takže... Môžeš sa na mňa napojiť. Neviem sa na čo napojiť, lebo si... offline. Jaj, aha, vidíš to sekundu. Fixnem to. Ja som asi neviditeľný, hej. No, teraz by to malo byť lepšie. Ale môžem ti dať aj pozvánku, keby si chcel aj Sima. Podvať do hry Sima. Podvať do hry. Ó, vieš čo zaujímavé? Všetky infotablety, respektíve tie kolektibly, mi ostali na 100% pozbierané. Ty možno to nebol problém s tým. No, ale teraz jak dostanem ten achievement, teraz bugnutý, to je krása.
A teba už vidím, že si tu. Už sem beží nejaký myšoboj. Dobre. A chceme si dať ona pokračovať v tej kampani, alebo chcete Operation? Čo by si si dal? To je to jedno. A ty, Plato? Ako? Chceš ísť tú kampaň spolu, alebo chceš si dať Operation, alebo čo? Že môžeme, a... Ty máš, aby si dala ten Operation. A tebe je jedno, lebo môžeme si dať, akože, čo poviete. Nie, to je jedno tiež. OK. Ale už sa môžeš napojiť. Tati, aha, ešte o dve. Bola, už sme videli nejaký text. No, potom niečo. Niečo. Teraz som zmenil na tie Operationy práve. A už vidím aj Sima, že sa tu načítava. Už vyzerám trochu inak. Konečne má svoj classic look. Jak som teraz teleportoval, to je úplne obsah. Kam teleportovať? No veď keď si dáš tab. No pribudla tam ďalšia vec, no. Celú to posunuli doľava, tak teraz. Áno, áno, ježiš. Ja si musím vypnúť niekde tie tutoriály, lebo mi to hovorí všetko. Rozhranie. Takže my sme traja teraz, hej? To je super, to by sme mohli dať. Každé menu, čo otvorí, mi vyhodí 4 ďalšie tabulky s tým, jak ho mám ovládať. Môžeš vybrať klasu zlato. Hej. Co ty no? Koho chceš? Ja neviem, čo si to leveluješ. Heavy ho máš tuším na nejakom leveli. Na štyrke. Ako difficulty tretiu si dáme? Môžeme kúne. Bereme tak na lepšie veci, lebo veľujem. A ktorú misiu mám dať? Máš Pepru. OK. No tam, kde si bola, pri tom stroji. Pri stevnicovi. Ne, musíš ísť tam dozadu, do cest up, keď dáš, tak do zbrojnice. No, a ten, čo si vyberieš hore, tak s týmto odídeš vlastne. Výborne. Chúva, to je zoomnuté. Vidím, že ste nejaký odreznutý. Ten v tej kapuci. Ešte tak.
Míša má pochovku. No dá sa mi, že bol trošku rýchlejšie tento loading. Čo to? Čo to? Čo to? Čo to? Čo to? Čo to? Aha, okej. Aha, potom neviem. Že mňa to učí, ako sa robí peli. A hore máš nejaké veci. Napísané teraz. Dobre. To tam nebolo akože? Tie ciele myslíš? Bývalo tam, že všetko hore to mala. Čo, Perry? Čo teda hlavu vykrývaš? Dajme, ak tu máš armor, keby si chcela. Úplne ma ignorovať. Pozeral som na neho, že sa moc nehybe. Ahoj. Je jasné, že dostanem ten poison. Díky. Vieš, ak sú tu tie ona. Gebule. Zastavte.
Niečo som zase vletel. Ja na tom... Bežím, to nedám. Ja to je druhý. Máš ho. Nice. Môžeš to prostredie využívať a dosť tú parťa, veď to sú celkom silné vážne. No, tie sú mega. Pytľa. No, poď tam. Nice. Máš tam vzadu veľa toho? Páči, aká vineta sa mi náhodí, keď držím krytie. Sa mi úplne začierňa rohy obrazovky. To práve neobjebujem. Hej, viem, že často vybavuje na toto, som tuším videl mod, ktorý to vypína. Ne, to nejako nevadí v zásade. Dobre, už tu mám pretože, aby sa spálne. Poď, už sme tu na kľudne prebehneme. Ó, dobre, už aj tu sa objavili. Čo je tu? Ten neviditeľný? Ten neviditeľný. Možno to aj vybuchať kľudne. Ty kokot. On sa nevidel, na chvíľu zasa. Ešte žije. Druhý? Či čo to je? Au. Au. Dobre. Aj za... Keď som toho malého popravoval, tak na mňa skočil. Uma. Ja už vydržím k totemíku, si ma kľudne nech si vezme. Na číslach máš, alebo x-com vieš switchnúť? To už bežíme odpreč od nich. Nemá zmysel sa tu s nimi byť. Tu si dobrú lekárničku. No dobre bude. Ja som pohodl, ja sa dohylujem pri stĺpe. Za toto pasážou už je vec na heal v podstate pre mňa. Čo ma kúsal do chrta ten malý hajzel zase.
No ale cítim, že nebyť strieľať v ťažku, že bude ich nejde koľko, alebo... Ináč, hej, je to pravda, no. Teraz som sa pekne vyriečil tou ultinou. Vlastne hej, no lebo teraz títo rangers sú tu a to hráme na tretej, zo štvrtej, zo štyroch obťažnosti a oni by robili celkom problémy a nerobia až také, že... Ty kokos tam je. Tu je ono. Odpalíme ich? Okej, okay. Oh, udaro. Nice. Že teraz chceme kopec a začneme jedali všetky show do legliky. No, no, no. Oh! Kde máš HP? Kde mám HP? Tak toto ne, oni by to zrušili. A to nenapísali do toho... No, ale oni nenapísali to do toho changelogu, že toto zrušili. Bastardi. Ok, môžem začať hrať iný klas. Tým vidíš tam tie ciele, ktoré sú to vlastne, lebo oni to rozdeľujú majoris, minoris, extremis, podľa toho sú aj niektoré skilly damage, ak dávaš. Mm-hmm. A in, tu som videl, a to už asi tiež zrušili, tu nás sa spawnoval výbušný sud, ktorý sa dal dotlačiť presne na miesto, kde sa vynoria. A hneď ak sa vynorili, tak sa instantne popravili s tým. Okay. A ten sud tam už nejako není. Ježi. Order is coming. Čo teraz? Ježi. No, už sa vynorili len tí kokosovia. Idem. A bežal mi sa nejaký veľký, ma mrdí. Au. Kamuť, ako sme mali zmrť. Vylietol niekde po stene, von z mapy. To je na mne ten oný. Podzemný. Idem. Hlavne veľa týchto bugačkov mali rečiť. Každých 120 sekúnd, to je rečarčne, keď ho označili, tak na hit obrán. Je tak, to je celkom šikovné. To ti na ňo proclo? Čo to? To ti teraz proclo na ňo? Mhm.
Tuším na všetkých tých minibosov to funguje. Cool. Oproti teraz ten generátor. Prečo mi to nechce, keď držím ten social button, tak mi nejde držať ten kruh otvorený, sa mi to hneď zavre. No, zvláštne. No teraz to išlo vždycky. No, tak ten už si privolá posily, ten je úplne v prdeli. Poď, no, hlavne spolu treba byť. To je super. Akože jedným oným, keď to dáš? No, jedným, ale keď si spamuješ. No, hej. Dobre, môžem ďalej. Okej. No skáču po nás tí smradi. Nie, že bežíme, môžeme ísť ďalej, ale tým mali sme mamrdi po nás idú. Ale... Ty hajzel. Komu ideš na prvlad? OK, on dnu. Idem. Pán Lisek, ježišmaria. Tých práve nerfuje, by sme spanovali tak často. No, a máme ich dvakrát hneď. No. Ale áno, ľubíš ma.
Nice, porobil sa nejaké skríny. Náboje... ...dostali tie one. Čo to? Armory data. Ja vidíš, si ma by si mohla zobrať, no. Dostali. Jej, dábo sa sme dostali, aha. Ja som pozeral, že nám pribudli, ale nevedel som odkiaľ. A fialovi, okej. Okay. Tak možno odtiaľ sme mávali podoba. Tu v leveloch vbieraš také armory data. Keď podržíš tab, tak vidíš takú fialovú ikonku, čo máme dole. Každý. A vlastne za to si potom procneš zbrane na vyšší level. A sú vlastne tri týry. Sú zelené, fialové a zlaté. Toto sú stredné. Zlato shoulder s lepkami ti úplne pristanú. Hej. Ja furt nemám náboje, ty kokos, od tej onej poslednej, lebo som si nedoplnil, keď sme zdrhali. A že by mi nejak mega chýbali. Ráno, skoro. Five? Mm. Koľko trvá cesta? No to som trošku... No, všetko. Dobre, si jeden stimulant, keď to ešte nebral. Doktor granátiky. Ty už si nastavil tú ľavú stranu, hej? Okay. Uvidíme, odkiaľ pôjdu, ale hej. Dúfam, že idú správa. Okay. Idem ten pravý skúsi aktivovať. OK, aktivujem. A idú aj zľava, ale... No, tak tam. To je zaujímavé. Nevadí to, to je hrubač. Teraz pôjdu o toto z hora, myslíš? No, vidím. Jo, idú. Kde je tam tá výbušnina do prasa? No, od chrbta. Dva sráni, hejzli. No,
Koľko veľkých blbečkov na mňa naskakalo, ale... V pohode. Opálili ho tú elektriku. Au, netrafil, Perry. No hurá. Idem. To sa do toho dostaneš, ty sa vyleveluješ a hneď to bude úplne o inom. Tu ide. Práve že mne sa tí veľkí bijú oveľa lepšie, ako tí malí. Som už Michalovi hovoril minule. No, majú dosť, akože HP. No, ty im budeš dávať tiež hodne, neboj. Vyleveliš hente tú gunu. Hlavne ten heavy chodí na tú melta pušku. No, to je taká veľká broka. S vašim rangeom mega silná. To ty môžeš tiež vyskúšať. Ale má... on by mal mať všetky od začiatku, to si musíš len prepnúť v tom loadoute. Letí po nás odvoz. Vítězství. Dobre, už mám ten reward. Reward. Z toho Aha. OK. To je dobré, to si ako živá reklama teraz. Keby to bol ešte niekto, tak by to počul a mohol by to povedať svojim priateľom. Klipnúť a zaplatiť promo. No, dobré, čo? Chcete ešte dať? Ja by som ešte išiel. By som skúsil ten druhý klas, ale budem noobik za ňom. To je nižšie difficulty na to. Ja mistr kotvička. Ešte si skontrolujem loadout, či tam niečo viem urobiť s ním. Čo to? Hej, on s ňou zvykne chodievať. Ale má strašne krátky range, tak bacha na to. Ale však dáme nižšiu obťažnosť aj tak teraz. Ale tá trojka išla dobre celkom. Takto spolu, tak to je paráda. Nemám moc čo na ňom spraviť.
Up, ja som nezmenil difficulty. Pribudnú aj tie príuby so zobákom. Tie boli v 40 tisícke? No také. Okay. Som celkom zvedavý na ten fashion, čo tam dajú, lebo akože to má, ten fashion tu má zrovna dosť veľký potenciál. Hentem moc si videl, čo sa poslal. Počkaj, dobrá. To je ten mobilný? Ten je nejaký moc zamračený. Podložku si daj, no. To čo si tiež, čo si mi poslal na Messenger, to je ten potatomot? To je to filbanová. Aha, tak to je len taký malý zobáčik. Ja som čakal tie, jak je ten Plague Doctor, veš? Jak mali tie helmy proste. To som ti na disko poslal, to je link na Alexus. No poď, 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 čak, brzdíš. Poďme to ona, ináč hneď sa mi vypne tá ona, zvláštne. Som si zmenil, správne sa mi rozklipo. Ty si vybrala správny loadout, to si môžeš, lebo máš 4 loadouty, ktoré si môžeš nastaviť. A netmenila sa ti, však výstrel. Tak keď bude najbližší ten oný staneček, tak si môžeš zmeniť loadout, ak si si to v nejakom vybrala. Tak to môžeme rozhodať. No, môžeme, keď chceš. Peži, chceš ešte po zbraň vymeniť zlato od začiatku? No, dobre. Chce nájsť vlastne to ľudia. Ukáž. Chodíš a búraš? To si môžeš ísť ináč, keď pôjdeš doľava úplne, tam, kde ideš. Tak tu je kolektív, bo niekde. Zas tam bývaval. Jo, neviem, či ho už máš, či sme tu už boli.
Jo, tak toto sme už asi robili. Niekedy. Ty čo to tu zane, s čím maruješ? Dozadu ešte, ja to len takýto, ale prekvapkal ma. Prečo paro? Ja som do neho strelil meltov. Ja, mhm, však idem za toho blbečka slabšieho. Jeho naleveliť. Jaká? Jaj, hlavy. No poď, vylez. Zdá, že mi znižili cooldowny na tú kotvičku. Akože dlhšie trvá cooldown. Ale oni nerfli to PvP, myslím. Už nedáva stun. No, to viem. A tam mi to nevadí. Tam nerad hrám za tohto mrda. Ale tu na bio nemuseli. Akože, neviem, či sa mi to zdá. Skáče sa tak, že padneš a tlačíš miličko počas toho dopadu. Drbneš do zeme. Teraz musíme 5 týchto oných. Päť takých blbín doniesť do tých miest, kam patria. Je to pri mne. Sú na stole položené.
A dole sa dá ísť ešte. Dole sa pôjde dať? OK. Tak nechám Simu nech položiť túto, ja idem do rohu. Ale ešte tu blbeček do kill. Tu pletla. Aj ty, ty Mišo, jednu, ty druhú tuším. Aha. Tak potom ne. Je tak, ja som myslel, že ty si zobral tú trečiu, ale nevadí. Náboje do kelu. Hej, no, už som inde trochu sa dostal a nevadí. Vydržím chvíľu s pištolkou. Však vlastne ja mám pištolku tú istú, čo som mal na Bulvarkovi. Takže mám, aspoň tu mám na level velenú, myslím. Nemám fialu. Iris 5, ty už plantuješ posledný, že? Okay. Ľudička. Kde sú tie náboje? Aha, na druhej strane. Ešte si doplním. Bežím. Keď sa postane do výťahu, tak ho môžeme zaaktivovať a utiesť tým. To tam stále v tých trhňoch, v tých okamžiach. Ups, počkaj, ktoré je teraz to moje kombo, čo chodím, dúfam, že táto je jednotka. Tam. Áno, toto. A tu si môžeš meniť, jak, dáš, jak interaguješ s týmto stĺpikom, tak tu máš výzbroj 1, výzbroj 2, výzbroj 3. A tie stĺpce je každý jeden loadout, čo si vieš nastaviť pri tom svojom. Tam máš v každom iné zbrane môžeš mať nastavené. To sú tie, čo si ty vyberáš v armory. Je to tam multi-melta puška, hej? Áno. Ona je, vravím, má strašne široký záber, malých ikačkuje, ale málo dostrelí. A armor, a počet nábojov je tiež slabý a to sa dá vylevelovať všetko. To je to úpred. Position until the Tyranid command unit is executed. Understood, my lord.
A ja mám tú malta pušku teraz na tomto blbcovi, ale ja mám takú odľahčenú verziu. Incoming! Odkiaľ? Hrať chcem, lebo by tam melta náhodou, akože... No. Vidíte, strieľaš. Pamo. No, už aj. Bo easy. Robíme boom. Simo nám dáva ináč o 20% znížený damage od útokov na diaľku. To je dobré, no. A ja dávam čo? Môžeme vám vrtnúť tak nepříteli a fakt práve v kop ve výskoku? Keď držíš tab a dáš kvečko, alebo teda Ečkom doprava sa posunieš, tak tam vidíš, kto má čo aktívne. A ja mám šampión z boji zblízka, všichni členové oddielu spôsobujú o 15% väčšie melečko. OK. Je tu relikvia. Hej, my s Myšom, keď sme hrali... A ja mám relikviu. No, to by som rád. Uvidíme, ale však ju nerfli, ne? No, to objekty? No, kedy si mi to išlo, sa mi zdalo, ale teraz mám pocit, že to nejde tu na. Možno to ide iba v PvP. Lebo mi tvrdí, že to by celkom to bavilo, to tam asi. Asi áno, no. Ne, myslím, že ne, že keď môžeš sa akože aj cez podchodie, alebo tak, ale skrz mobku iba. Mhm. To hej, v Diablo som mal presne toto v builde, že cez mobky som sa mohol portiť kam som chcel. A dobrý je tento klas, páči sa mi akože na to PvE. PvPčku. Presne naopak to mám ináč, tieto, tie dva, čo sa mi ľúbia v PvEčku, sa mi neľúbia v PvPčku a naopak.
HPčko na zemi. Mhm. Mm-hmm. OK. A ja tiež mám jedný, všetci máme po jednom. A dostal som tutoriál. Ako sa používajú healy. Nič, otoč sa, zapozor. My sa tam prechádzaš tým kanálom, no. Sem by sa udelal ten kubíkov kvalesence. Sem vedel úplne pomaly. No. Super, rozputať peklo s touto vecou, ty kokos na blízko. Rozputať ten úder do prízoskoku. Tak na blízko. Ja som zase tam videl, jak to tam tak dopadlo, že pum a nič. Povede. Za to kúpiš tie lepšie. No to je to teraz, keď dáš tab, tak vidíš, že všetkým nám to dole pribudlo, taká tá zelená ikonka. Díky. My ďakujeme. Máš meltu? Ja mám jednu. A tu je niečo? Čo je toto? Nejde. Ochromujúci. Ne. Aj toto? Mhm. Tak, okej. No, ale ide nejak moc rýchlo dole, čo je? Bacha teraz bude robiť také vlny, Zlatko, a teď sa musíš kotulnúť. Lebo ti dajú damage, či je to zelené vetvy. Na čo sa voláš? Nedovolí ti? Ja sa zbavujem tých blbečkov rangetkových. Teraz tie kruhy na zemi, to si pochopila, že sa máš uhýbať asi? Zdávim, čo je dobré. Treba podľa mňa. Au, zase tie kruhy debilné. Easy. Easy. Strašné šupy dostávali, ja neviem od koho, alebo či od nás všetkých, ale no, odo mňa. No, a mne sa dá, že aj tým mečem dostávali než celkom rajdy, lebo som na ňa strieľal Melto a však to je plošný AOE, tak to nič, ale keď som to hrúbal, tak som mal pocit, že mu ubúdalo. Víteství. Víme, ono súťaží vám mega, takže keď nebude najvyššie skóre, tak nehráme ďalej. Hej, však sa musíš naučiť. No, však ty to ešte nehrala, moc rád ty hrala Operation na nejaký.
Dobre. Neviem rád vidieť na celéku. Musíš, lebo však... My už máme aj ono... Tak síce na tomto nemám až tak, ale mám trošku ešte zbrane vylepšené. Kamperkou. Čo si to dáme? Zatiaľ mám len prvý riadok, takže ešte mi je to jedno úplne. Dobre, ja vás opustím. Dobre, ok, však môžeme to zabaliť. No, dobre, však potom sa dohodneme, čo v tú nedeľu. Dobre, čau. Ok, čau. Stream. Kde sa to vypínalo? Kde to mám nabindované?